Dnes je mojím hosťom pani Katka Roth-Nevedialová, ktorá je europoslankyňa, ale takisto aj kandidátka do Európskeho parlamentu a je zo strany Smer. Takže veľmi pekne vás vítam dnes. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Tak ja som veľmi rada, hlavne, že ste si našli tak krátko pred voľbami čas, pretože naozaj je to veľmi hektické obdobie. Tak ako to prežívate vy? No, je toho naozaj veľmi veľa. Robí sa veľa stretnutí s ľuďmi. Ja som veľmi rada, že napriek tomu, že bolo tu nejaké také kratšie obdobie po atentáte na pána predsedu vlády, kedy sme aj my úplne prestali chodiť medzi ľudí na chvíľu, tak sme sa znova tak sprúžili a znova teda máme také stretnutia, aj keď menšieho charakteru, ako by sme si prijali. Ale som veľmi pozitívne presvedčená, že to dobre dopadne, pretože tí ľudia chodia stále viac. Chodia na tie stretnutia, diskusie s nami, píšu nám, cítime veľkú podporu a to je asi to najdôležitejšie. A preto tá kampaň sa potom robí oveľa jednoduchšie a ľahšie, keď viete, že má to zmysel, že tí ľudia to chcú, že nechodíte na silu a nemáte troch ľudí v miestnosti, ale naozaj, že tie stretnutia majú veľký zmysel. Uh-huh. Dobre, že ste načrtli ten atentát na premiéra Roberta Fica. Ako sa vy osobne cítite? Ako cítite nejaké nebezpečie alebo napätie medzi ľuďmi? Napätie určite áno, ale je to skôr pre nás všetkých to bol obrovský šok. A bol to obrovský šok aj pre ľudí, myslím si, na celom Slovensku. A stretávam sa každý deň s ľuďmi, ktorí sa ma pýtajú, okrem toho, ako sa pán premiér má, určite aj to, že či to bude v poriadku, či sa to všetko nejak vyrieši. Lebo veľmi smutné na tom je, že u ľudí to vyvolalo taký pocit úplne nie veľkého bezpečia, že majú strach, že keď sa niečo také stalo premiérovi, že čo nás všetkých čaká. A preto je pre nás dôležité určite upokojiť spoločnosť a snažiť sa, aby sa niečo také nestalo. Už nikdy, aby sme ľuďom ukázali, že nemusia sa báť, že všetko sa nejakým spôsobom vráti do nejakých kolejí, kde oni sa budú môcť cítiť bezpečne ako občania. Že musíme posilniť aj nielen ochranu politikov a ochranu aj ľudí a médií, samozrejme, všetkých nejakej verejnej pozícii, ale určite musíme aj takú tú dôveru vrátiť naspäť, prestať využívať aj v politickom súboji nenávistné prejavy. Musíme proti ním jednoznačne zakročiť. Ja som veľmi rada, že okamžite bola aj taká reakcia od ministerstva vnútra, od zložiek, že vyslovene sa začali predvolávať ľudí, ktorí šíria nenávistné prejavy na internete, lebo ono je to veľmi ľahké, keď je niekto taký hrdina za klávesnicou, ale nikdy neviete, ako to môže všetko dopadnúť. A stretávame sa samozrejme aj, sa nám zase začali množiť niektoré neúplne príjemné prejavy, rôzne výhrážky, ale budeme sa tým zaoberať a budeme proste riešiť každú jednu, lebo už to musíme prestať tolerovať. Nemôžeme dovoliť, aby do nás búchali ako do nejakého boxovacieho vreca, aby si každý mohol dovoliť rozprávať, čo si myslí, ale nie, že myslí, ale skôr také negatívne veci, ako od toho, že či som pribrala, schudla, ako vyzerám a či som namalovaná, mám umyté vlasy, až po to, že kedy začnú polievať na moju rodinu a na mňa, a aby sme proste my všetci zmizli zo smeru z tejto spoločnosti, lebo len vtedy sa všetko vyrieši. A to už sú také hranice, kedy už si musí aj ten človek, ktorý to napíše, uvedomiť, že to nie je v poriadku, že to budeme, nebudeme sa tým už len tak, že si to nebudeme všímať, ale musíme sa naozaj zaoberať takýmito vecami, lebo potom to môže naozaj dopadnúť tak ako v Handlovej a to je niečo, čomu sa chceme určite vyhnúť a hlavne musíme tých ľudí upokojiť a ukázať im, že sa to nesmie robiť a že tí, ktorí to nebudú robiť, budú v pohode a že bude to všetko OK. Čiže osobne, ako sa cítim, mňa to veľmi prekvapilo, šokovalo, bolo to veľmi negatívna emócia, stále som to úplne nespracovala a neviem, čo urobím, keď sa osobne stretnem s pánom premiérom, to ešte nemám tak spracované v hlave a pravdepodobne sa asi zosypem, ako asi by sa stalo väčšine ľudí, to hovorím veľmi otvorene, pretože ja možno nevyzerám na to, ale som veľmi človek, ktorý plače aj pri filme, keď sú tam nejaké emócie, čiže toto je niečo, čo ešte neviem, ako bude, ale jednoducho pre nás to bol obrovský šok, ale sme sa veľmi zomkli. Myslím si, že aj ako strana sme sa veľmi zomkli, že sme si povedali, že sa nedáme, že sa nemáme za čo hanbiť ani sa báť a jednoducho ukážeme to aj tým víťazstvom v tých eurovoľbách, že za to stojíme a že to víťazstvo budeme práve venovať predsedovi vlády, Robertovi Ficovi. Mm-hmm. Tak my samozrejme všetci sme radi, že premiér prežil, že sa dáva dokopy a samozrejme veríme, že čoskoro bude zase tam, kde ostal a kde vlastne, že bude ďalej pokračovať v tej svojej záslužnej práci. Ale myslíte si, že bude práve pre celé Slovensko kľúčové nejaké jeho prvé vystúpenie? Jednoznačne áno. To nie len pre Slovensko, ale my očakávame, že to jeho prvé vystúpenie budú na celom svete nejako preberať. Budú ho riešiť, budú to možno vysielať, budú sa o tom rozprávať, lebo je po takomto niečom ten človek má prirodzene
takú istú autoritu v tom, že čo budú tie prvé slová, ktoré povie. A neviem, čo to bude. Všetci na to čakáme. Ale hlavne mu všetci prajeme, aby sa čoskoro uzdravil, aby mal ten čas, ktorý potrebuje na to uzdravenie, dostatočný. A nechceme na neho nikto tlačiť, ani si nemyslím, že je to správne. Ani sa mi nepáči, ako niektoré médiá, ako je napríklad Denník N a ostatní, začali vypisovať rôzne hlúposti a spochybňujú ten jeho zdravotný stav, že sa im nezdá, že už po takom krátkom čase podľa nich sa vrátil domov a že či to je v poriadku, vlastne nič vážne sa nestalo. Toto je veľmi nebezpečné, je to hlavne hlúpe, nezodpovedné takéto niečo vôbec hovoriť, pretože človek, ktorý bol 4-krát postrelený a mal veľmi vážne zranenia, si zaslúži nielen náš rešpekt a úctu, ale zaslúži si hlavne ten pokoj a aby do neho jednoducho aspoň chvíľu niekto nekopal. Mm-hmm. Čokoľvek si môžu myslieť. Toto je hrozne nefér, pretože on sa úplne brániť nemôže. Teraz sa musí sústrediť hlavne na to, aby bol zdravý, aby bol v pohode, aby sa vrátil čo najskôr. A takéto absolútne nezodpovedné reči, ktoré oni teraz vedú, nemajú už miesto v tejto spoločnosti a všetci ich musíme jednoznačne odsúdiť a naozaj oni by sa mali spamätať. Pretože môže to mať pre nich dôsledky rôzneho charakteru a uvidíme, čo to všetko bude. Môže to byť aj trestné oznámenie, môže to byť čokoľvek. Pretože toto je naozaj veľká nezodpovednosť vôbec niečo také podsúvať spoločnosti. Po tom, čo sa tu chvíľočku tvárili, že poďme sa upokojiť a poďme tu všetci zložiť zbranie a nebudeme bojovať. A ako náhle sa trošku uvoľnila situácia, tak oni začali ešte horšie ako predtým. Mm-hmm. No zase si musíme povedať, kedy bol denník nejaký korektný a kedy bol nejaký objektívny, takže oni pokračujú v tej svojej agende. Ale ešte by som sa teda vrátila ku vašej kampani. Vy ste mi spomínali, že sa stretávate hlavne s poľnohospodármi a predpokladám, že aj so slovenskými farmármi. Tak aká je situácia medzi nimi? Čo vám také hovoria? Tak samozrejme, poľnohospodári nie sú úplne najspokojnejší aj v súvislosti s problémami, s ktorými sa pasujeme momentálne vo slovenskom poľnohospodárstve. Nielen čo sa týka financovania, ale aj vlastne takej potrebnej trošku zmeny poľnohospodárstva. Máme tu krízu spôsobenú vojnou na Ukrajine, kde nám chodia poľnohospodárske produkty na naše územie, s ktorými tiež sa musíme nejak vysporiadať, musíme ich hlavne obmedziť a nesmieme ich toľko dovoliť, aby boli na našom území. Mali sme problém veľký s obilím, čiže je to viacero takých štrukturálnych problémov, ale ja som veľmi vďačná za spoluprácu, ktorú mám s ministrom Takáčom, ministrom pôdohospodárstva, ktorý my sme naozaj vo veľmi úzkom kontakte, veľmi úzko spolupracujeme, takisto so sektorovými organizáciami, ako je Slovenská poľnohospodárska potravinárska komora. My sa nemusíme na všetkom zhodnúť, ale tá diskusia so sektorom, o ktorom rozhodujeme, alebo ktorý ako politici zastupujeme, reprezentujeme, snažíme sa prijímať opatrenia, aby mal lepšie podmienky, tak tá sektorová reprezentácia, tie organizácie sú veľmi dôležité. Bola som napríklad včera na Dni mladého farmára v Medzanoch pri Prešove. Táto organizácia nie je možno najviac značená aj postupom nás ako politikov a možno aj našimi niektorými návrhmi. Na druhej strane je dôležité presne tá diskusia. Ja som mala veľmi dobrú výmenu. Povedali sme si veci, ktoré možno neboli najpríjemnejšie, ale pre mňa je dôležité počuť, aj keď robíme niečo, nemyslím rovno zle, ale keď robíme niečo, čo nie všetci schvaľujú, aby nám povedali svoje argumenty a vedeli sme to prispôsobiť, to svoje rozhodovanie tak, aby sme boli bližšie k tomu, čo by si oni priali. Lebo nemôžete vyhovieť každému. Vždy bude každý nespokojný, ale dôležité, aby bol nespokojný čo najmenej. Aby sme sa dostali do nejakého konsenzu, do nejakého stredu, aby sme dokázali uspokojiť vlastne všetky tie skupiny ľudí, ktorých sa daná nielen legislatíva, ale celý ten návrh týka. Čiže to je ako keby aj úloha politikov pre mňa, aj preto som veľmi rada, že môžem chodiť aj medzi poľnohospodárov. Je to veľmi zaujímavá skupina ľudí. Ja som v poľnohospodárstve pracovala kedysi počas vysokej školy. A oni vám povedia rovno, čo si myslia. A to je na tomto najvzácnejšie. Že to sú ľudia, ktorí vám nebudú lobovať, nebudú vám rozprávať nejaké zaujímavé veci, len aby vás dostali na svoju stranu. Oni vám rovno povedia, robíte to zle, preto to a preto to, pretože my to cítime takto. A to je veľmi dôležité, veľmi vzácne v politike. Mm-hmm. Ale potom môžeme to dať aj do kontextu v súvislosti s tým Green Dealom, ktorý, aký máte z toho pocit? Chce teda uškodiť tým farmárom? Nie je to vyslovene o tom, že by niekto chcel uškodiť niekomu, ale ľudia, ktorí pripravujú tieto návrhy, si nedomyslia až dôsledky, ktoré to môže mať. A nevidia úplne, že čo to všetko ovplyvní a ako to koho ovplyvní. A pri príprave tej legislatívy ja verím, že bol dobrý záujem, že chceme mať čistejšie životné prostredie a chceme ho zachovať pre budúce generácie. Ale tá cesta, ktorou tam chceme ísť, nie je správna, pretože to pri tej ceste všetkých vlastne zrušíme. My zrušíme agrosektor, my zrušíme
presne farmárov, potravinárov, pretože na nich dáme také nároky, ktoré nie sú ochotní a schopní splniť a ktoré vlastne spôsobia, že ich zlikvidujeme. Sice môžeme mať potom čistú zem, čisté nebo, čistú vodu, ale nebude tu nikto žiť, pretože to nebude možné. Čiže pre nás je dôležité presne, a to je opäť tá myšlienka, že tie sektory, ktorých sa to dotýka, mňa mrzí, že my v Európskej únii málo myslíme na nejaké doložky dopadu vplyvov, že na koho tá legislatíva má aký dopad. Príkladom boli napríklad emisie. Sme hovorili nielen emisie v priemysle, do toho sa zrazu nejakým zázrakom dostalo aj poľnohospodárstvo a zrazu sme chceli obmedzovať, koľko môže mať aká farma kráv, koľko môžu mať vlastne emisie tie krávy, ktoré vyprodukujú. Ak to bude nad istým stropom, tak bude musieť platiť emisné povolenky. A toto už bolo naozaj cez čiaru, lebo sme sa dostali do momentu, ktorý už naozaj začal likvidovať poľnohospodárov. A ja som veľmi rada, že sa nám podarilo práve vďaka tej spolupráci aj s komorou a s poľnohospodármi na Slovensku toto odtiaľ dať preč, čiže to v tom návrhu už nie je. Limity, ktoré sú nakoniec nastavené, sú tak vysoké, že nikoho na Slovensku sa v podstate netýkajú, že to nie je pre nikoho problém. Áno, je to možno nezvyčajná vec, je to také abstraktné trošku, ale vieme vždy tú legislatívu upraviť tak, aby sme mysleli na tých ľudí, ktorí sa týka. A to musíme hlavne na tých poľnohospodárov, pretože ak tu nebudú poľnohospodári, tak nebudeme mať ten chleba na stole. A potravinová sebestačnosť a tie potraviny, aby boli slovenské, aby sme mali lokálnych producentov, je niečo, čo aj táto vláda sa zaviazala, že chce zlepšiť. Aj pán minister Takáč sa naozaj snaží, aby nám 1300 kamionov denne nechodilo na Slovensko s jedlom, aby sme naozaj podporili tých producentov, tých pestovateľov a vytvorili taký systém, aby to všetko fungovalo lepšie. Že budeme podporovať tých, ktorí vyrábajú. Nie tých, ktorí majú pôdu, kde majú obrovské hektáre a na tých hektároch pestujú niečo, čo je tiež dôležité. Zamestnajú, ale pritom malý počet ľudí, vypestujú to, pokosia a predajú. Ale chceme podporovať viacej ľudí, ktorí síce pokosia, ale potom spracujú, urobia nejaké výrobky, nejaké potraviny, ktoré predajú a predajú na Slovensko. Čiže toto je tá potravinová sebestačnosť, aby sme vytvárali aj tie pracovné miesta, aj tých ľudí v tých regiónoch zachovali, aj vlastne obhospodárovali tú pôdu a vytvárali potraviny, ktoré vieme, aké sú. Vieme, kto ich vyprodukoval, poznáme toho človeka a vieme si kúpiť aj za lepšiu cenu a naozaj kvalitné veci, ktoré budú slovenské. Vy ste spomenuli teda sebestačnosť a mnohí to uvádzajú ako jedinú cestu, ako napríklad aj by sme mohli potom vystúpiť v budúcnosti z Európskej únie. Vidíte to tiež takto? Ja si nemyslím, že by sme mali vystúpiť z Európskej únie, to by bolo jasné. Ale potravinová sebestačnosť je niečo, čo Slovensko potrebuje. My nechceme dovážať potraviny, my chceme potraviny produkovať a vyrábať, aby sme sa mohli rozhodnúť, čo chceme robiť v budúcnosti, keby sme sa rozhodli, že chceme vystúpiť, aby sme to naozaj mohli urobiť. Čiže ono je to prostriedok, ku akémukoľvek cieľu budeme chcieť dospieť. Čiže naozaj, veď Slovensko bola sebestačná krajina kedysi. A veľa ľudí to rado aj pripomína. Zmenili sa veci. Čiastočne to bolo aj preto, že sme prešli, že nám v 90. rokoch začali hovoriť, že to kolektívne, to spoločné nie je dobré. Že musíte byť individualisti. Máte každý právo na úspech ako individualita, ako človek, ako osobnosť. A my sme všetko to spoločné, také tie spoločné ciele sme všetko zavrhli. Všetko sme rozbili a teraz to znova staviame naspäť, lebo sme pochopili, že to kolektívne, to spoločné je dôležitejšie ako ten individuálny úspech a že cez to spoločné sa ten individuálny úspech môže dostaviť. A to je to, čo sa musíme vlastne zamyslieť a znova všetko vystavať. A ja si myslím, že treba aj tých malých podporovať, samozrejme, aj v tom poľnohospodárstve, pretože môžu priniesť nejaké možno nové nápady, môžu viacej možno riskovať takýto nový, mladý, aj mladí hlavne farmári, vedia možno prísť nejakými novými myšlienkami, nápadmi a to je dôležité, musíme to podporovať. A v konečnom dôsledku, keď vystávame takéto ten puzzle alebo taký ten obrázok z toho všetkého, tak tá potravinová sebestačnosť príde, ale musíme ju podporiť aj zo strany vlády. Musíme do toho poľnohospodárstva naliať peniaze aj cez Európsku úniu a cez fondy, ktoré Európska únia má, aby sme podporili presne tú výrobu a že nebudeme dovážať zo zahraničia, že nemusíme mať každý deň avokádo na raňajky obed večeru, že nemusíme jesť potraviny, ktoré sa u nás neprodukujú, alebo ich nepotrebujeme. A veľa ľudí má z toho aj zdravotné komplikácie. Napríklad ja nemôžem jesť pomaranč. Pomaranč nie je pre nás tradičný. A pomaranč je proste niečo, čo nepotrebujem k svojmu životu, ale si dám radšej jablko. A jablko sa pestuje aj na Slovensku. Že aj náš organizmus nám hovorí, k čomu by sme ako keby mali smerovať, pretože sme vyrastli, to naše prostredie, v ktorom sme vyrastli, na čo sme zvyknutí.
ako sme sa vlastne my to tomu prispôsobili. Čiže viac podporovať tých lokálnych znamená aj, že budeme zdravší a že budeme mať možno menej alergií, že budeme mať menej problémov a budeme v konečnom dôsledku platiť menej aj za potraviny. Pretože tí naši tým, keď budeme od nich viacej kupovať, budú môcť viac produkovať a vlastne sa nám to všetko bude vrácať. Bola jedna taká veľmi pekná reklama, že keď dáte tomu domácemu farmárovi napríklad 10 korún, tak on za tých 10 korún niečo vyprodukuje, ale zase zaplatí niečo iné nejakému inému. Že to je vlastne taký kolobeh, taký cyklus, ktorý sa v konečnom dôsledku vráti nám všetkým. A to je dôležité, aby sme podporovali našich vlastných domácich, aby sme rozmýšľali nad tým aj pri spolupráci možno s obchodmi. Alebo ako my, ako konzumenti, že kam si idem kúpiť to jedlo. Či idem do nejakého veľkého reťazca, ktorý síce môže mať lacnejšie veci, ja to nespochybňujem, ale keď tam prídete a vidíte, čo predávajú, tak sú to rajčiny, ja neviem, zo Španielska, z Maroka a podobne. My dokonca zemiaky z Egypta dovážame. No, čo to už je vrchol. To je vrchol. Ale reálne my napríklad produkujeme na Slovensku rajčiny 11 mesiacov v roku. Vlastné. Pretože máme skleníky na Hornej Nitre, ktoré sú schopné okrem jedného mesiaca, my máme 11 mesiacov v roku čerstvé paradajky, ktoré necestujú cez pol Európy, ktoré sú naše slovenské, ktoré podporia slovenských výrobcov, ktoré si môžeme kúpiť. A my takéto veci máme na Slovensku, len musíme trošku rozmýšľať aj ako spotrebitelia a musíme zatlačiť z takej vyššej pozície aj na obchodné reťazce, aby nám nedovážili možno menej kvalitné veci zo zahraničia, pretože ak kúpite rajčinu zo Španielska, tak tá rajčina nebola otrhnutá včera. A už nebola ešte otrhnutá ožiarená. Presne, a bola ožiarená, bola nejako spracovaná, aby dokázala vydržať tú cestu. Určite bola potrhnutá zelená, aby to proste mohlo k nám prísť. Ale keď si ju kúpite presne zo slovenskej produkcie, máte oveľa väčšiu pravdepodobnosť, že to naozaj bolo otrhnuté len včera alebo pred dvoma dňami, troma dňami. A máte naozaj oveľa čerstvejšie potraviny, ktoré vám zase spôsobia napríklad menej alergie. Mm-hmm. No ale myslíte si, že by to bola aj cesta, že by dostali vlastne naši slovenskí farmári väčšiu podporu cez eurofondy? Určite áno, my sa budeme o to veľmi snažiť, pretože okrem toho, že dnes diskutujeme o tom, ako riešiť peniaze, ktoré dnes už sú nastavené, čiže aj z operačného programu, aj z tej poľnohospodárskej európskej politiky, ako to vyriešiť a ako tie peniaze dať farmárom, tak sa začala pripravať nové obdobie, ktoré bude od roku 2028. A už dnes je diskusia presne o novej poľnohospodárskej politike, ktorá začala minulý rok na konci roka. Mm-hmm. A diskutuje sa o tom, ako to má vyzerať. A našou úlohou je takisto, aby sme sa snažili, aby Slovensko získalo viac financií, aby naši farmári mali viac peňazí, aby priority, ktoré budú nastavené, nám vyhovovali v tej poľnohospodárskej politike, aby sme žiadali vyrovnanie napríklad priamých platieb, čo je problém pre Slovenskú republiku. Mm-hmm. My sme na úrovni asi 85% oproti západnej Európe. Po 20 rokoch členstva v Európskej únii, čo nám sľubovali, že to bude veľmi rýchlo a všetko bude v poriadku. Takže my nevieme úplne konkurovať, naši farmári nevedia toľko konkurovať tým z iných krajín, hlavne z západnej Európy, pretože u nich je tá dotácia oveľa vyššia ako u nás. Čiže toto je jeden z našich cieľov, ako tú poľnohospodársku politiku podporiť. Takisto farmári majú byť na poli a nie v kancelárii. Nemajú byť byrokrati, nemajú byť administratori, nemajú vyplňovať neskutočne veľa dotazníkov, ale majú naozaj pracovať v tom, čo vedia. A nemajú si na to najímať ďalších ľudí, pretože veľakrát je to veľmi zložité. Na tú byrokraciu sa mnohí sťažujú. Áno, čiže toto je našim ďalším cieľom, je znížiť byrokraciu, znížiť napríklad kontroly. Slovensko má asi 100% kontrol na mieste. To je neuveriteľne veľa, keď cieľom je 5. Čiže je to veľmi veľa, niektorí majú násobné kontroly. Áno, máme veľkú chybovosť pri žiadostiach o peniaze. Na druhej strane tie kontroly sú presne také tie najviac stresujúce momenty a mali by sme tým našim ľuďom aj dôverovať. A nemali by sme posielať neustále kontroly na všetko, ale naozaj si vytipovať nejakú vzorku, ktorú skontrolujeme, veď oni sa aj poznajú medzi sebou navzájom. Ak je naozaj niečo neúplne v poriadku, tak sa to viete ako keby dozvedieť, skontrolovať a tak ďalej. Čiže naozaj by sme mali snažiť sa znížiť aj túto administratívnu záťaž a kontroly a nechať tých ľudí, aby robili tú svoju prácu a čo najviac im ju zjednodušiť. A som rada, že sa nám podarilo presvedčiť Európsku komisiu v spolupráci presne s pánom ministrom, že sme tlačili ministri z východnej Európy, ale takisto aj my ako poslanci, že sa zjednodušilo aspoň čiastočne tá poľnohospodárska politika. To bolo prijaté práve teraz, v apríli Európskou úniou, čiže napríklad malí farmári nebudú musieť mať toľko kontrol,
nebudú musieť spĺňať niektoré podmienky, čo sa týka životného prostredia a ochrany a tých takých častí, že koľko pôdy musia ležať, nechať ležať ľadom a toto. Čiže aby sa aspoň niekomu trošku uľavilo, sa nám to podarilo takým, práve aj vďaka tým protestom, sa nám podarilo aspoň čiastočná zmena poľnohospodárskej politiky, ale samozrejme tá cesta je ešte dlhá pred nami. Ale myslím si, že je dôležité, že máme nejakú víziu a že spolupracujeme s tými ľuďmi. To je na tom najdôležitejšie, pre koho to je, pre koho to robíme, že tí ľudia sú súčasťou tých rozhodnutí, sú súčasťou tej diskusie a že môžu povedať, čo si o tom myslia. Takže môžeme povedať, že momentálne je, nie že momentálne, ale stále je výhodné mať členstvo v Európskej únii. Ja si myslím, že áno. Pretože Slovensko je veľmi otvorená ekonomika. Okrem potravinovej sebestačnosti, my sme hlavne krajina, ktorá exportuje. A exportujeme prevažne do západnej Európy alebo do Európskej únie. Čiže pre nás je to členstvo Európskej únie dôležité. Myslím si, že je jednoduchšie začať to meniť znútra, ako odtiaľ odísť, pretože neviem si predstaviť, čo by sme robili. To sú také nápady, ktoré ľudia majú, že by sme išli do BRICSu a podobne. Ale prečo by BRICS chcel Slovensko? Čo je zaujímavé na Slovensku? Aby chceli najväčšie ekonomiky sveta, rozvíjajúce sa obrovské krajiny, ako je Brazília, Čína, India, do svojho zoskupenia Slovensko. Ja milujem Slovensko, ale myslím si, že my sme veľmi maličká krajina preto, aby sme boli zaujímaví pre takéto zoskupenie a to nechcem nás znevažovať. Ale prečo by, keď iné krajiny tam väčšie chcú ísť, o ktorých sa možno niekde diskutuje, ale pre nás je to taký cieľ, ktorý s ním myslím, že je úplne splniteľný. Nehovoriac o tom, že tie krajiny, ktoré nás obklopujú, sú v Európskej únii s výnimkou Ukrajiny. Čiže my sa musíme pozrieť aj na to, že kde sa nachádzame. Nachádzame sa v Európe. Čiže prirodzene by pre nás malo byť prirodzené spolupracovať s krajinami Európy. A som veľmi rada, že napríklad aj Maďarsko má veľmi podobné postoje ako Slovenská republika. Od zmeny vlády sme už dve krajiny, ktoré veľa vecí kritizujú. Verím, že aj Poľsko sa pridá na našu stranu znova. Už začali v niektorých otázkach, napríklad v migračnom pakte a tak ďalej. Čiže začali oni spochybňovať niektoré rozhodnutia a že znova, keď sa nám podarí vystavať V4 a keď sa Česko konečne spamätá, Česká republika, a budú chcieť znova spolupracovať so svojimi najbližšími partnermi, tak vieme veľa vecí zmeniť pozitívne. Ale nesmieme byť rozbití. Musíme sa spájať s tými, ktorým záleží na tom, na čom aj nám. A teraz bude nové teda obdobie sa vyjednávať aj finančné. Tradične sa okrem V4, ktorá vždy bola veľmi silná, robila aj tak bola sa to, že priatelia kohézie. To sú krajiny, ktoré získavajú najviac peňazí z eurofondov na kohéznu politiku a vyrovnanie regionálnych rozdielov, ako je Rumunsko a ďalšie krajiny. Verím, že sa znova podarí naštartovať takúto spoluprácu, aby sme vedeli spoločne tieto krajiny bojovať proti tým vyspelým ekonomikám západu a vedeli nastaviť aj tie financie tak, aby nám to vyhovovalo viac. Ale naozaj je to o tom, že my sa musíme spájať a nie utekať z niečoho, čo sa nám nepáči, ale skôr sa snažiť zmeniť to znútra. A je to veľmi dôležité aj z pohľadu, kto nás reprezentuje. Nie len ako europoslanci, ale kto je premiér. Kto vie prísť na to rokovanie, buchnúť po stole a povedať, že takto nie. Lebo veľa sa diskutuje napríklad o práve veta a málo sa hovorí o tom, že ono sa vlastne v skutočnosti stále používa. Že to nie je niečo, čo by sme mali niekde v nejakej skrinke. Veto znamená, že všetky rozhodnutia, ktoré robia premiéry, musia byť nakoniec chválené všetkými. Pretože to veto môže použiť každý a oni ho používajú v tej diskusii. Pokiaľ to nebude takto, tak my to nepodporíme. A keď to nepodporia, znamená to, že to nebude. Čiže vždy sa snažia aj tí premiéry prísť k takému konsenzu, ktorý bude vyhovovať všetkým krajinám. A preto je dôležité mať takých premiérov, ktorí a silných sa lídrov. Neboja silných lídrov, áno. A ktorí sa vedia takto spojiť. Aj tá V4 je v tomto dôležitá. Že kedysi si pamätáme, pred zasadnutiami premiérov vždy chodili aj Angela Merkelová, aj Nicolas Sarkozy chodili za lídrami V4, pretože potrebovali ich na svojej strane, aby tie závery boli také, aké oni všetci chcú spoločne a aké by sme boli my ochotní akceptovať. Toto sa trošku vytratilo za posledné roky, pretože sme tu mali troch neschopných premiérov, ktorí boli iba bábkami, ktoré prikývili všetkému a celá ich vláda bola takáto, každého jedného. Tak takú sme mali aj prezidentku, takže veľa to vypovedalo. To určite áno, ale treba sa vrátiť znova k tomu silnejšiemu postoju, vedieť, čo sú naše ciele, vedieť, čo my ako Slovensko chceme, kde sú naše možno hranice, kde sú naše vízie, kde sú naše požiadavky a s týmito ísť na tie rokovania. Aj tie naši ministri všetci musia takto chodiť. A mne sa páči, že my sme teraz krajina, ktorá vo veľa veciach má napríklad iný názor a nepodporujeme spoločné rozhodnutia, pokiaľ nebudú také, aké my
v končnom dôsledku chceme, aby boli, pretože naši ľudia to tak chcú, naši občania žiadajú tieto zmeny. A neobávate sa, že by sme dostali sankcie podobne ako Maďarsko? Za to, že sme v úvodzovkách neposlušní pre Brusel? Viete, to je... Lebo nás by mohli zničiť, aspoň ja sa obávam. Nás by mohli zničiť, ale určite áno. Ale treba sa pozrieť na to tak, že aj v prípade Maďarska to nebola otázka chvíle. To bol dlhodobý proces, ktorý veľmi jasne podporovali aj reprezentanti Maďarska, napríklad aj v Európskom parlamente. A u nás sa to takým plíživým spôsobom začalo diať tými našimi vystúpeniami Progresívneho Slovenska a ďalších poslancov, ktorí boli za nich zvolení na ich kandidátke v Európskom parlamente, kde oni žiadajú takéto veci. Ale našťastie je dôležitá aj tá verejná mienka a tí ľudia a tlak zo Slovenska. Tu sa ľudia spojili a začali to jednoznačne kritizovať. Oni dnes, a dúfam, že dostanú na frak v sobotu, aj kvôli tomuto vo voľbách do Európskeho parlamentu, pretože nemôžeme len tak akceptovať, že niekto sa postaví a žiada, aby jeho krajina prišla o peniaze. To nie je proslovenské. To je protištátne. Nemôžeme takýchto ľudí mať zastupovať Slovensku republiku v Európskom parlamente, pretože oni vlastne idú proti našej vlastnej republike. Toto nie je OK. Nie je to divné, že nie je to, povedzme, aj na... To by bolo na trestné oznámenie ako vlasti zradu, keby to bol niekto iný. Ale bohužiaľ zase tu máme ten dvojitý meter. Určite je tam dvojitý meter veľmi jednoznačný, ale hlavne na ich strane sú z veľkej časti liberálne médiá, ktoré hovoria, že toto je tak, lebo to je super. A dnes už my sme pomaly zodpovední aj za to, že Markíze je rozvrat, ktorý je si súkromná firma, si robí svoje vlastné rozhodnutia a nejak mení proste nastavenie televízie. Ale za to sme zodpovední my, podľa nich. Ano. Čiže ja neviem, my už asi ovplyvňujeme všetko. Aj počasie. Strana, aj počasie, áno, určite aj počasie. Ale nemôžeme dovoliť, aby to tu nastalo. A v konečnom dôsledku je to vždy o tej argumentácii. Mm-hmm. A my sme nakoniec dokázali presvedčiť aj Európsku komisiu, že nič z týchto bludov nie je pravda. Že všetko je v poriadku. A nakoniec Európska komisia uznala, že mali možno nesprávne informácie, všetko je v súlade s európskym právom a žiadne sankcie nebudú. A musíme... okrem toho, že sme suverénni a musíme byť suverénni, musíme byť aj schopní vidieť, že kde sú nejaké hranice práva, alebo kde to ešte je v poriadku, kde už nie. Musíme to dobre komunikovať, nesmieme sa uzatvárať. A preto je dôležitá aj tá spolupráca, znova to opakujem, aj s tými svojimi susedmi, s tými krajinami, aby sme si vedeli obhájiť svoje záujmy, štátne záujmy určite, ale aj regionálne, ako regiónu Strednej Európy. A spoločne postupovať. A nerobiť možno nejaké opatrenia, ktoré síce môžu byť fajn, ale nám môžu ublížiť. Čiže naozaj veľmi, nemám rada slovo citlivo, ale musíme to veľmi tak detailne tak sledovať, pozorovať, dávať si pozor, aby sme prijímali rozhodnutia, ktoré sú v poriadku, ale ktoré hlavne sú s nimi v poriadku naši občania, pretože tí sú tí, na ktorých v konečnom dôsledku na začiatku a na konci vždy záleží najviac. Aby oni boli spokojní, aby sa nám zlepšila situácia na Slovensku, aby sme mali zákony, ktoré chránia ľudí, aby sme mali lepšiu ekonomickú situáciu, bezpečnosť a tak ďalej. Môžeme hovoriť o všetkých sektoroch. Toto je pre nás to najdôležitejšie, aby sme nikdy na to nezabúdali ako politici. Uh-huh. Vy máte priamo informácie z Bruselu, keďže ste tam ako europoslankyňa. Ako to vnímate z pohľadu takého, že idú eurovoľby a my vieme, že je veľmi ťažké niečo presadiť. Hej, vidíme tam, sú tam europoslanci zo Smeru, je tam povedzme Milan Uhrík a tak, ale vždy vidíme, že aj keď sa hlasuje, je tam veľmi malé percento, čo vám vôbec nejak prejde do ďalšieho, ja neviem, nejakého schválenia, do ďalšieho čítania, ako vidíte aj takú... Neviem, ako sa to tak priamo opýtať, ale že je potrebné, aby ľudia volili národne zmýšľajúcich ľudí, alebo koho, povedzme, takto nepriamo povedať, že koho treba voliť, aby tam Slovensko malo väčšie slovo, aby sme vedeli presadiť také naše záujmy. Ľudí, ktorí sú schopní spolupracovať. Uh-huh. To je najdôležitejšie. Pretože v skutočnosti Slovensko má naozaj iba 15 kresiel. Uh-huh. Zo 720 poslancov. Sa nemôžeme izolovať, to je pravda. Nemôžeme sa izolovať. Mm-hmm. My potrebujeme ľudí, ktorí sú schopní diskutovať, ktorí sú schopní argumentovať a ktorí sú schopní spolupracovať. My takých ľudí na kandidátke máme. A je to o tom, že tí ľudia musia mať aj nejakú skúsenosť, musia mať nejaký zdravý rozum a musia vedieť argumentovať. Ono sa to môže zdať, že nám neprichádzajú
Alebo to, keď ste povedali, že neprichádzajú nejaké veci. No, nie, ťažšia cesta je, áno. Ťažšia cesta, lebo nás nie je ale, tak veľa tam. Ale dôležité je presne, aby ľudia boli vo výboroch a tam pracovali. Mm-hmm. Aby v tých výboroch robili pozmeňovacie návrhy a diskutovali o tých témach, o tých dokumentoch, o tých návrhoch v tých výboroch, lebo to je tá skutočná práca. Nie je to, čo je v pláne. Vy ste v výbore? Áno, v výbore poľnohospodárstva. Ona by sme vedeli ako info. Áno, áno. Tak. Čiže ja som vo výbore pre poľnohospodárstvo, ja som bola aj vo výbore pre medzinárodný obchod, dokonca som bola spravodajkňa pre Rusko vo výbore, ale vzhľadom k tomu, že aj vojna na Ukrajine spôsobila to, že tam sa pretrhli všetky vzťahy, všetká komunikácia. A že Európska komisia sa stávala k tomu tak, že vlastne nechceli ani poskytovať informácie parlamentu, všetko je také tabu, všetci hovoria o nejakých sankciách a o nejakých limitoch a obmedzeniach, ale nikto nehovorí o dopadoch napríklad na ekonomiku Európskej únie, ekonomiku Slovenska, tak nebolo to až taká možno vďačná úloha, lebo veľmi ťažko sme sa dopracovali k nejakým zmenám. Ale vo výbore pre poľnohospodárstvo je práve tá práca dôležitá. A aj tie zmeny, ktoré sa udiali, boli práve vďaka tomu, že som v tom výbore pre poľnohospodárstvo. Že my tam máme presne, ale to nie len poľnohospodárstvo, hoci ktorý ten výbor, ktorý má nejakú agendu dôležitú, všetko je dôležité pre nás samozrejme, tak tí poslanci, ktorí tam sedia, musia naozaj sa snažiť presadiť sa aj v tom výbore. Vedieť si nájsť tých svojich partnerov. Tam je to jednoduchšie ako v tom pléne, lebo v tom výbore je oveľa menej ľudí. A vy keď nájdete, alebo keď presvedčíte kolegov tými svojimi návrhmi, že toto je lepšie, lebo vy tam máte možnosť aj obhájiť, aj rozprávať, diskutovať, nie len teraz s komisiou, ale aj s kolegami, aj s rôznymi odborníkmi, expertmi. Keď sa dokážete presadiť ako človek, ktorý má dobré nápady, ktorý jasne vie pomenovať veci, má argumenty, tak viete presadiť veľa návrhov ešte priamo v tom výbore, ktoré potom, keď prídu do pléna, tak už sú súčasťou nejakého spoločného návrhu a ťažšie sa odtiaľ vymazávajú. Čiže tá práca poslancov je aj o tomto, ale najdôležitejšie naozaj, aby tam boli ľudia, ktorí sú schopní argumentovať, presvedčiť a spolupracovať. Bez toho sa tam nedá pohnúť. Uh-huh. Ja som ináč veľmi rada, že tu mám političku ako ženu. Ako vnímate postavenie ženy v politike? Je to veľmi zložitá otázka. Asi je to rozdiel v Bruseli a je to rozdiel aj na Slovensku. Myslím, že áno, ale je to otázka, ktorú dostávam veľmi často a nie je na ňu jednoduchá odpoveď, pretože ja si myslím, že by sme mali mať viac žien v politike, aj vo verejnom priestore, a že ženy, ktoré sú v tom verejnom priestore, by nemali zabúdať, že sú ženy a mali by tie ďalšie ženy podporovať. To je veľmi dôležitá naša úloha. Ono sa hovorí, že je také špeciálne miesto v pekle, ktoré je pre ženy, ktoré iným ženám nepomohli. Takže ja sa týmto riadím. Tam bude plno. Tam bude plno. Ja sa veľmi snažím, aby som sa snažila, alebo teda, aby som podporila aj také tú ďalšiu generáciu, ale aj svoje kolegyne. Musím si dávať veľký pozor, aby som neposudzovala ľudí, lebo to nás tak, to je také našim zvykom, že sa tak pozriete, že a čo má oblečené, a čo má namalované, a čo má, aké vlasy má, ako je upravená, neupravená. Že toto musíme dostať z verejného priestoru. A musíme o ženách v politike hovoriť na základe toho, aké návrhy majú. Dobrým príkladom je pani prezidentka, ktorú ste spomenuli. Ja neviem, čo ona presadila za tých 5 rokov. Ale viem, čo mala oblečené. Viem, ako sa fotila. Poznáme jej kaderníka. Áno, poznáme jej kaderníka, jej návrhára, jej oblečenie, jej vizáž, jej vlasy, všetko poznáme. Ale nepoznáme, čo si ona myslí. A to je škoda. Pretože bola to unikátna príležitosť, aby sa postavila ako taká, aj keď ja nesúhlasím, ani som mu nevolila. Ale mohla sa postaviť a prezentovať návrhy, ktoré by boli aj podporili ďalšie ženy a bola by takým modelom, že dá sa to. Že vieme dosiahnuť aj na ten najvyšší stupeň a s odsťou obhájiť tú úlohu. Uh-huh. Ale to sa nepodarilo za 5 rokov pani prezidentke. A stáva sa nám, že my tak potom ich začneme tak nielenže degradovať, ale nepočúvame, nevnímame to a používame to skôr ako negatívny príklad, že prečo by ženy v politike nemali byť. A to nie je dobré. Treba vedieť argumentovať, treba sa pripravať, treba vnímať aj tie kolegyne, že sú to ľudia, ktorí môžu mať iný názor, ale sú rovnako kvalitní alebo sú dobrí. A treba robiť aj diskusie so ženami. Že keď sa pozriete na debaty, tak veľmi často sa stávalo, že v debate boli len sami chlapi. A vyslovene už dnes sa snažia aj nielen médiá, ale aj ľudia to chcú. Chcú tam vidieť niekoho, kto má sukňu. Teraz mám ja nohavice, hej. Ale niekoho, ktorý prezentuje aj tú druhú polovicu spoločnosti. Lebo je to správne. Aká dlhá bude tá cesta k tomu, aby sme mali to zastúpenie lepšie, je otázne.
Ale ja verím, že sa to bude zlepšovať a že prestaneme o tom vôbec hovoriť, lebo to nebude téma. A to je môjim cieľom. Že aby to bolo úplne normálne, že je to ktokoľvek, kto je schopný, že neposudzujeme a nedávame teraz, že mali by sme tam nejakú ženu dať. Aj keď ja som napríklad bola kvóta. Keď som bola prvýkrát zvolená, tak som bola taká nepísaná kvóta, že som bola aj žena, aj mladá, aj z mladých sociálnych demokratov a dostala som sa na našu kandidátku, aj vďaka tomuto. Ale preto to vnímam, že sú isté spôsoby, ktoré môžu zafungovať. Ale dnes sme sa posunuli niekde úplne inám. A my už to napríklad neriešime. My nehovoríme ako niektorí, ktorí majú vyslovene taká modrá strana, ktorá má vyslovene aj tú kandidátku, že musí to byť tak, že oni, ktorí hovoria o hodnotách a o tom, aký je človek kvalitný, si vyslovene dali takto na kandidátku a dávajú tam ľudí, len aby mali, pretože sú muž a žena. Ale toto by sme mali prestať robiť, si myslím. A verím, že sa naozaj dostaneme do takej pozície, že nebudeme to musieť rozprávať. Že nebudeme musieť bojovať za to, aby sme... Lebo ženy sa musia viacej snažiť. To viete aj vy, to vieme všetci, ale vedie to ženy. Mužom, keď o tom hovoríte, tak to tak nevnímajú a povedia, že to nie je pravda. Ale pravdou je, že my, ktorí sme to zažili, alebo ktoré sme to zažili, vieme, aké je to ťažké sa presadiť a dokázať aj ostatným, ale hlavne sebe, že sme dosť dobré v tej pozícii, ktorú robíme. Pretože my ešte okrem toho, že sa musíme aj pekne obliecť aj všetko, tak my sa aj sami niekedy spochybňujeme. Aj musíme ženy. Hovoriť celé vety a to je potom už taký bonus. Áno, ale ja si myslím, že ženy treba, že sú, že sú dôležitou súčasťou diskusie a že musíme ten hlas počuť, lebo je to hlas polovice obyvateľov. A keď sa pozrieme napríklad na absolventov vysokých škôl, tak je to 60% sú ženy. A tie ženy sú, to znamená, že sú rovnako inteligentné, múdre, šikovné, že sú vzdelané, ale sa nám strácajú vo verejnom priestore, lebo ich odstraší možno aj to negatívne, čo si vypočujeme občas na internete alebo aj niekde v nejakom priestore, že ich odstraší to, že majú pocit, že sú na nich reflektory a že možno, ak niečo urobia zle, nie je im to odpustené. Pri mužoch sa veľakrát tak viac prejdú tie veci, ale že nám sa neodpúšťa. A to by sme tiež mali zmeniť vo verejnom priestore, si myslím. A naozaj by sme mali podporovať jedna druhú, ak to tak môžem povedať, pretože len takto môžeme dosiahnuť. A to nie je, že chceme brať niekomu miesto, priestor. Sme proste polovica spoločnosti a mali by sme mať lepšie zastúpenie a mali by sme mať aj náš hlas viac vypočutý. Máme iné spôsoby riešenia problémov. Ženy sú zvyknuté prirodzene robiť mediátora. Áno. To, keď je nejaký spor, tak väčšinou je to, napríklad v rodine je to mama, ktorá spory rieši. A v spoločnosti sú to tiež, ženy sú oveľa lepší mediátori, oveľa sú pokojnejšie vo vyjednávaní, nie sú agresívne, čo s výnimkám. Ale treba naozaj, aj tú emóciu priniesť do tej politiky. Emóciu, určite áno, pretože ženy vnímajú viac nedostatky. Viac si všimnú nedostatky v zmysle pomoc, ktorú potrebujú ľudia, ktorí sú znevýhodnení, ktorí nie sú dostatočne zastúpení, ktorí sú možno, neviem, príslušníkmi nejakých menšín, nemyslím sexuálnych, ale nejakých, ja neviem, rôzneho charakteru. Máme menšiny. Čiže ženy tak viac vnímajú, že chcú ako keby, aby bola tá spoločnosť zastúpená celá, že vnímajú to ako celok a že ten celok by mal byť lepší. A aj pri riešení konfliktov sú také, ktoré sa snažia nastoliť zmier a nájsť cestu, ako to vyriešiť. Aj sú, povedzme, že témy, ktoré by mali, ja si myslím, podľa môjho názoru, že by mali riešiť iba ženy, političky, povedzme, ja neviem, tému potraty a tieto veci. Ja si myslím, že je to bližšie teda nám, ženám, ako mužom a preto aj by sme potrebovali viacej žien. Ale ja som chcela ešte dodať to, že ľudia sú takí na Slovensku dosť skeptickí k ženám, političkám, lebo ja sa ani nečudujem, keďže vidia ten podpriemer, ktorý tam momentálne je. Povedzme, ja neviem, Cigániková, Remišová, však aj vy máte Bruseli túto, Nicholsonovú. No a keď to vidí, alebo ešte pani Biháriová, to je tiež ďalší výkvet. A teraz si vezmite, že je veľmi, veľmi ťažké, presne to, čo ste spomenuli, že presadiť sa, ukázať, že sú aj inteligentné ženy, sú ženy, ktoré sú na úrovni a naozaj riešia seriózne tú politiku a dokonca ešte aj sa vyznajú. Takže je to ťažké. Máte pravdu, ale zase robíme to isté, že vypichujeme tie negatívne. Že mali by sme ako keby sa snažiť podporiť, aby ľudia boli viac motivovaní, aby ženy boli motivované ísť do politiky. Že nehovoriť, že tá je neschopná, alebo tá je neschopná, lebo tých neschopných chlapov je tam hrozne veľa. No, to by sme si vedeli hneď narátať. Ale treba to tak vnímať, že treba podporiť, aby tie ženy do politiky išli. Lebo málo kto sa odváži
nakoniec si to zrátajú a povedia si, že je to o tej podpore doma, je to aj o podpore spoločnosti, či sa ženy môžu napríklad aktívne venovať aj svojej kariére, lebo tam to začína. To nie je len tá politika, to sú všetky tie akoby pozície, že čo od nich očakávame a čo si myslíme, že by mali robiť. Správne ste povedali tému napríklad interrupcií, to je, mňa fascinuje, keď v tejto debate vystupujú chlapi. Ako no, by to malo aj byť? Mňa. A nemalo by aj to mňa. Byť. Pričom je to vyslovene téma, ktorej nemajú šancu rozumieť, pretože je to ako keby my sme hovorili o sterilizácii chlapov. O tom, ako si majú dať čo vyriešiť. A dať podmienky, za akých to môžu a za akých nemôžu. No, to ano, by bolo alebo, tiež... alebo o kondomoch, alebo podobných veciach. Mm. Akože my to vnímame, ale je to pre nás stále vec, ktorej nemôžeme rozumieť možno na 100%. Čiže je treba preto viac žien do tých verejných diskusí, aby nerozhodovali chlapi o všetkom, čo sa týka nás. Ešte niektorí takými múdrymi rečami, ako to celé je a nie je. Pričom nemôžu mať tú osobnú skúsenosť a nič podobné. Ale naozaj, aby sme mali tú spoločnosť zastúpenú lepšie. A chcem aj týmto apelovať na dámy, ktoré možno rozmýšľajú, či kandidovať. Skúste to vo svojej obci, vo svojom meste, kandidovať na nejakú poslankyňu, lebo je to cesta, nemusia byť všetci rovno europoslanci alebo europoslankyne, ale treba začať niekde, aby ste zistili, že to viete. A mám veľmi dobré diskusie možno so starostkami, ktoré tiež zažívajú rôznu šikanu, pretože sú ženy. Nedávno som mala, nebudem menovať ani tak budem snažiť to tak všeobecne povedať, kde ich vyslovene prenasledovali, pretože je žena. Pretože žena patrí do kuchyne alebo patrí domov, má sa starať o tú rodinu a nemá byť niekde vo verejnom priestore. To nie je správne. A my si musíme za ne postaviť, že proste to nie je dobré. A musíme to odsúdiť a nesmieme dovoliť znova také tie negatívne prejavy, aby sa stávali, pretože áno, ženy sú možno jemnejšie, možno sa skôr zlaknú, ale ženy sa neboja. A oni to vždy nakoniec zvládnu a vždy to prekonajú, ale potrebujú cítiť takúto podporu od spoločnosti, od svojej rodiny, od svojho okolia, že dokážeš to. Nie vymýšľať dôvody, prečo nie, ale dôvody, prečo áno. No veď keď sa pozrieme aj do histórie, aj už len do Biblie, tak mali sme veľmi veľa vodkýň, ktoré boli ženy, boli to silné baby a viedli celé vojny napríklad, takže boli im aj muži podriadení. To áno, ale Biblia nie je úplne najlepší príklad, pretože tu písali muži. A tam je veľa o mužoch, ako žena má byť doma a žena sa má starať o tú rodinu, ale v skutočnosti to už nie je úplne niekde inde. A je pravda, že sa spomínajú veľké vojvodkyne a sú aj v minulosti. Ale ono je to možno aj takým tým prerodom tej spoločnosti. Bol aj matriarchát kedysi, ale väčšina spoločnosti je patriarchálna, že ten otec je ten tá hlava. Ale u nás sa vždy hovorí, že ale žena je ten krk, ktorý možno nenapadnejší, ale ktorý v skutočnosti riadi veľa vecí. A musíme ich nechať riadiť aj otvorene. Nemyslím spoločnosť, ale všeobecne aj tú diskusiu. Pretože ten hlas je dôležitý, je potrebný. Je to hlas vzdelaných, inteligentných ľudí, ktorých tiež musíme počúvať. A hlavne by sme sa mali ale doplňať. Určite. Každý má svoj taký pohľad. Dobre, aby som ešte teda tento náš rozhovor chcela, tak dá sa povedať, že zakončiť s tým, že čo sa týka vašej kampane, budete sa teda venovať ďalej tomu poľnohospodárstvu. Toto je také gro vašej práce, aj odtiaľ vás vlastne poznáme. Tak povedzte, čo by bolo treba také najakútnejšie zmeniť v tom Bruseli? Najakútnejšie mať dobrých ľudí, ktorí budú vo výbore pre poľnohospodárstvo. Vlastne snažiť sa zmeniť tú poľnohospodárskú politiku, menej byrokracie, viac peňazí pre ľudí, ktorí tvoria hodnoty a tvoria presne tú sebestačnosť za tie potraviny a produkujú to, čo sa na Slovensku napríklad spotrebúva a ktoré potrebujeme. A viacej zdravého rozumu v zmysle, že nemôžeme dovoliť otvorené dvere pre Ukrajinu, pretože všetci majú pocit, že to musia robiť, lebo to je teraz populárne, ale naozaj pri rozhodnutiach, ktoré robí Európska únia, nielen pre poľnohospodárstvo, ale všeobecne myslieť na vlastných občanov, čo je pre našich občanov dôležité. Pretože keď naši občania sa budú mať dobre, môžeme rozmýšľať nad tretími krajinami a môžeme rozmýšľať nad niekým, kto niekde inde niečo rieši. Ale my nemôžeme ako únia postaviť všetko na jednu kartu, že teraz musíme všetko pre Ukrajinu za každú cenu do posledného človeka v eura a tak ďalej. Pretože my musíme všetko robiť v prvom rade pre našich občanov, pre ľudí, ktorých reprezentujeme a pre ktorých tá únia je vytvorená. A nemôžeme všetko robiť pre nejakú tretiu krajinu. Aj všetky rozhodnutia, ktoré sa v poslednej dobe prijímajú, sú nejak s týmto spojené. A mňa to hrozne hnevá, pretože to nie je správne.
a preto tam musíme viac priniesť taký zdravý rozum a viem, že sú aj ľudia, ktorí kandidujú za napríklad stranu Zdravý rozum, a ako je náš jeden spoločný priateľ. A ja by som viac ľudí, ktorí premýšľajú pro slovenský rada videla v Európskom parlamente. Nie tých, ktorí tvrdia, že budeme mať európske Slovensko a podobné hlúposti, pretože niekto vraj chce Slovensko zobrať z Európy. Veď to nie je možné. To nie je akože cesta. To sú vymyslené veci, ktoré u ľudí vyvolávajú zbytočný strach, že niečo im bude zobrané, že o niečo prídu. Nikdy to nebola téma pre nikoho vo voľbách. My všetci sme si vedomí, že žijeme v európskom priestore, ale musíme myslieť na Slováko, až potom môžeme myslieť na Európsku úniu, Európanov a Ukrajinu. Mm-hmm. Dobre, ale ešte ste teda načrtli jednu vec, ešte musím sa to opýtať. Veľa ľudí sa hlavne bojí, že prídeme o právo veta a s tým súvisí vlastne aj to, že nariadenia Európskej únie sú nadradené našim. Tak ako sa zbaviť, povedzme, tejto jednej vety, lebo tohto sa veľmi veľa ľudí bojí, že vlastne nebudeme taký samostatný. My sme samostatná krajina, suverénna krajina, ale naozaj pravda je, že v ústave je napísané, že medzinárodné zmluvy sú nadradené nášmu právu. Ako medzinárodné zmluvy typu, že zmluva, s ktorou sme vstúpili do Európskej únie. To je pravda. Ale pri tých rozhodovaniach a pri tých smerniciach je vždy prítomná aj Slovenská republika. Čiže je dôležité, kto ju zastupuje. Kto ju zastupuje ako minister, ako premiér, ako expert, kto ju zastupuje ako poslanec, pretože tie rozhodnutia sa robia kolektívne. A my máme počas toho rozhodovania právo sa do toho starať, povedať. Ako občania môžu písať pripomienky ku každému návrhu z Európskej komisie, pretože tam je taká možnosť. Keď sa im to chce sledovať, je tam proste legislatívny proces zverejňovaný a dajú sa pripomienkovať veci od začiatku. Potom treba apelovať na ministerstva pri príprave stanoviska Slovenskej republiky, aké bude, aby bolo také, ako ľudia chcú. A pripomienkovať znova. Treba hovoriť s poslancami Európskeho parlamentu, to, čo si ľudia myslia, že by malo byť, aby upravili tie návrhy tak, aby boli dobré pre Slovensko. Čiže my sme súčasťou toho celého procesu a treba to naozaj využiť. A o tom tá Európska únia tiež je, že my rozhodujeme za seba, ale aj za tých ostatných. Mm-hmm. Čiže môžeme vyvrátiť vlastne to, že čo nariadí Brusel, my to musíme za každú cenu prijať. My sa tým pádom vieme ako keby ozvať, nemusíme s tým súhlasiť? Určite áno, a ten proces trvá, a to nie je otázka jedného mesiaca, ten proces trvá asi 2 roky. 2,5 roka je priemer. Čiže tie veci, keď sa schvaľujú, tak naozaj je tam veľmi dlhá doba na to, aby sa tí ľudia ozvali, aby sa vedeli ozvať, aby vedeli pripomienkovať veci, veď každá taká vec sa aj komunikuje. Čiže keď niekoho naozaj zaujíma legislatíva, príjmenie legislatívy, má možnosť, všetko je verejné. Všetko je verejné, dokonca v slovenčine by malo byť. Nevždy je to na 100%. Ale tým, že máme 24 oficiálnych jazykov Európskej únie, vy máte právo v slovenčine požadovať informácie. Máte právo pripomienkovať v slovenčine všetko. Každému jednému. A tam je presne, tam sa veľmi dbá na to, aby všetky tie jazyky boli zastúpené adekvátne. Čiže toto je tiež cesta, ako zmeniť veci. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za dnešný rozhovor a držím palce vo voľbách. Ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie.